bolo by to málo. Spomínam si, keď som ešte bol v Žiline na vysokej škole, spriateľil som sa s jedným evangelikálnym pastorom, tak a stali sme sa celkom dobrí priatelia a ja som tedy bol úplne začínajúci kresťan, skoro ničomu som ešte nerozumel. A na jednu vec som teraz prišiel, keď sa naspäť pozerám na toho človeka a keď o tom, kedy rozmýšľam. On strašne ľúbil Rím, veľmi ho priťahoval. A vlastne viera, ktorú on vyznával a ktorej on stál, nebol si tak celkom úplne istý, že je lepšia ako tá viera Ríma. Vychádzalo mu to tak 1:1, tak 50:50. Že môže to byť tu a môže to byť aj tam. A celý jeho prejav, celé jeho vystupovanie bolo vždy z tejto pozície. Že ja som síce teraz tu, ale kto vie, či zajtra neskončím tam. Kto vie, či sa neodsťahujem. Lebo to tam celkom pekne vyzerá. Celkom to láka. Čítali ste knihu Naša cesta do katolíckej cirkvi od Scotta Hahna? Vydanú? Erik ju čítal? Čítal ju. Chcem vám povedať, že to Scott Hahn, bývalý presbyterián, ktorý sa zaľúbil do Ríma a vyznal mu lásku, nie je jediný. Tých ľudí sú tisícky po celom svete. Neviem, či ste si to všimli, ale viete čo, mám tu jednu knihu. Robert Zins, mali sme ho mať v auguste na konfere, ale neprišiel. Napísal knihu Na hrane odpadnutia, potom je evangelikálna romanca, alebo zaľúbenosť do Ríma. A hovorí o tejto veci. Celý ten čas. Keď sa pozerám okolo a keď nad tým všetkým rozmýšľam, jednu vec postávam čím ďalej tým viac. Viete, rímske náboženstvo je tá najdokonalejšia marketingová mašinéria, ako kto kedy vymyslel. Pretože má pre každého všetko. Včera som hovoril o tom, že v jeho strede nie je vyvyšený Boh, ale je to človek, zdeifikovaný človek. A potom Richard o tom kázal a myslím, že sme to všetci jasne videli. Že keď sme to včera nevideli, tak už to nikdy neuvidíme. Už potom sa nedá to vidieť, ak sme to včera nevideli. Človeka, ktorý dostal sa na miesto Boha a ktorý sa posadil tam, kde má sedieť Boh. A viete, rímske náboženstvo je ale náboženstvo pre celú rodinu. A keby tam bol len muž zdeifikovaný, bolo by to príliš málo. A tak ku nemu treba pridať zdeifikovanú ženu. A treba ju postaviť na to isté miesto, ako je on. A treba ju ich dať do páru. A viete, v Ríme je všetko naopak. Všimli ste si to už niekedy? Kde je hlava cirkvi v Biblii? Je v nebi alebo na zemi? Len jednoduchú odpoveď. Je v nebi. A hlava Ježiš je. A kde je hlava cirkvi v Ríme? Je v nebi alebo na zemi? Na zemi. Čože je tam? Tam sedí. A kde je žena? Kde je Kristova nevesta? Je v nebi alebo je na zemi? Je na zemi, že áno. A kde je v Ríme Božia žena? A že je v nebi? Nie? Všimli ste si to niekedy? Ako je v Ríme všetko naopak. A je v Ríme B a B je v Ríme A čierna je vždy v Ríme biela a všetko je vždy naopak. A takto to tam funguje. A tak má Rím super ženu. Dnes o nej budeme počúvať. A čomu o nej verí a na aké miesto ju postavil. A kde ju dal. Spomínam si, ako ten pastor a mnoho iných ľudí, určite ste to už počuli, že my a rímska cirkev máme spoločné apoštolské vyznanie viery. Počuli ste to už? Tak prečo nebyť v jednote? Veď máme taký spoločný základ. A chcem sa opýtať, viete, ja žiadny základ spoločný nevidím. Tam sa píše v apoštolskom vyznaní, verím Ježiša Krista, ktorý sa narodil z Márie Panny, ktorý bol pod Ponským Pilátom a tak ďalej. Poznáte ten text. Ale ktorá teraz Mária Panna je platná? Tá pobožná hebrejská žena, jednoduchá, prostá, veriaca, plná pokory, o ktorej čítam v písmach, alebo tá bohyňa, čo je v nebesiach a ktorá je už viac ako Otec a Syn a Duch Svätý dokopy, a ktorá už ich dávno predbehla a ktorá sa zjavuje ako automat na sny a na videnia. Pýtam sa, ktorú máme spoločnú. Povedia, máme spoločnú Bibliu. A teraz ktorú? Lebo moja protestantská má 66 kníh. Ich má viac ako 70. Ja neviem, ktorú máme spoločnú. Povedia, máme spoločné sviatosti. Ktoré? Protestantské 2 alebo rímskych 7? Čo máme spoločné? Čím ďalej, čím viac sa pozerám, tým menej toho vidím. Chcem ešte nám dať do pozornosti pre všetkých nás anglických hovoriacich. A ak by ste kedy mali záujem, neviem, kedy sa nám podarí tie knihy preložiť.
Spomínate si na Natáliu? Kto poznáte Natáliu? Raz, keď sme mali, viete, z Iliašoviec. Mali sme deň modlitieb tam vzadu a ona sa pozerá do mojej knižnice a hovorí: Ty, Jali, keby som nevedela, kto si myslel, že si katolík, toľko tam máš kníh o katolíckej cirkvi. To je asi polovica, to nie sú ani zďaleka všetky, zvyšok mám doma. Poznáte Jima McCarthyho? Natočil kazetu Katolicizmus, kríza viery. Som vám pred 2 dňami ukazoval nový katolícky katechizmus. Videli ste ho, tú veľkú červenú knihu, ktorú vydal Spolok svätého Vojtecha. O 2 roky na to napísal McCarthy Evangelium podľa Ríma. A celý katechizmus to je bod za bodom odmietnutý z písem v tejto knihe, tak ako bol vydaný. Je to znamenitá kniha. A potom, krátko na to McCarthy vydal takýto rýchly leták, 62 chýb rímskeho katolicizmu. A táto mapka v angličtine je v češtine, tam, kde je štruktúra rímskej cirkvi na druhej strane. Všimli ste si, že ju máte? Tam na tomto papieri. Je preložená do češtiny. Každý z vás ju má. Ak ju nemáte, je vzadu na tom papieri. Budeme v sobotu hovoriť viac o rímskej doktríne o spasení. Timothy Kaufman, to je priateľ Roberta Zinsa, Pápežstvo zjavenia Márie a uctievanie chleba na oltári, vynikajúca kniha o mariánskych zjaveniach. Tom Coffey, Bol som katolíkom, to je v podstate osobné svedectvo. Bettner, táto kniha vzrušuje dodnes katolíkov. To bol jeden veľký reformovaný učenec, už zomrel. To bola prvá veľká kniha v tomto storočí, kde od začiatku do konca odmietol všetky doktríny. A ešte je tu niečo, čo veľmi súvisí s našou témou. Dosť naopak. Biblické hodnotenie zjavení Márie. Viete, prečo to naopak? V Ríme je vždy všetko naopak. A proti Biblii. A toto, posledné z toho, čo tu mám, všetko je to, sa tu dá požičať, všetko sa tu dá čítať, treba vedieť po anglicky. Poznáte Charlesa Spurgeona? Hej. Toto sú citáty z jeho kázní a kníh. Len citáty, kde hovorí o rímskej cirkvi. Vydané v jednej knihe. Takže toľko z mojej strany. Máme všetci v rukách? Nemáme čo? Poprosím Erika a našich asistentov, aby zachránili situáciu. Richard, you can move on. Prosím každému Máriu, biblickú pravdu a rímsko-katolickú tradíciu. Jeden leták potrebujete v jednej ruke, teda dokument, a v druhej ruke Bibliu. Ešte prosím, jeden pre mňa. Ďakujem. Tak ako aj vždy doteraz bude čas na otázky a odpovede, keď Richard dokončí dnešné kázanie. This is a difficult topic for me to address. Toto je pre mňa obťažná téma, ako o nej mám hovoriť. From when I was a very young boy, I was very devoted to the Roman Catholic Mary. Keď som bol veľmi mladý chlapec, bol som veľmi odovzdaný rímsko-katolíckej Márii. In our home we prayed the rosary every evening. U nás doma sme sa modlili ruženec každý večer. And when I was in the monastery, we said the rosary each morning. Keď som bol v kláštore, modlili sme sa ruženec každé ráno. Yet we prayed to Mary all during the day. Modlili sme sa ku Márii počas celého dňa. And our final prayer was dedicating ourselves to her at the end of each evening. A naša posledná modlitba dňa, ktorú sme sa modlívali každý večer, bola modlitba odovzdania sa jej. It is also with compassion that I deal with this topic, because many Roman Catholics are very emotionally involved with the Roman Catholic Mary. A je to naozaj so súcitom, s ktorým hovorím o tejto téme, lebo mnoho rímskych katolíkov je emocionálne veľmi napojených na Máriu. I'd ask that if you ever bring this topic up with Roman Catholics, that you be very gentle with them. Prosím, aby keď kedykoľvek budete o tejto téme hovoriť s rímskymi katolíkmi, aby ste boli ku nim veľmi nežní. Because many can be very emotionally involved with the Roman Catholic Mary. Pretože mnohí môžu byť emocionálne veľmi napojení na rímsko-katolícku Máriu.
So we come to the topic Mary, the biblical truth and the official Roman Catholic teaching. Prichádzame ku téme Mária, biblická pravda a oficiálna rímskokatolícka tradícia. The Bible not only establishes who God is, but it excludes all others from that glory. Biblia nielenže ustanovuje to, kým Boh je, ale aj vylúčuje všetkých ostatných z toho, aby mu boli rovní v sláve. The Bible not only teaches who Jesus Christ is, but excludes all others from his roles. Podobne Biblia tiež vyučuje nielen kto kým Ježiš je, ale aj všetkých iných vylučuje z toho, aby stáli v jeho úlohe. In a similar way, the scriptures declare the person and role of the Holy Spirit and bar all others from his role. Takisto Biblia prezentuje osobu a úlohu Svätého Ducha a zabraňuje ceste iným k tomu, aby sa postavili na jeho miesto. All these biblical truths exclude Roman Catholic teaching concerning the Roman Catholic Mary as mediator, advocate, helper, benefactress, intercessor, and the All-Holy One. Tieto biblické pravdy vylučujú celé rímskokatolické učenie o Márii ako prostredníci, orodovníci, ochrankyni, pomocníci, privlúkyni a tej, ktorá je celá sveta. The glory of God is revealed in the scriptures that he only is glorious and all others are excluded from that glory. Božia sláva je vyjadrená vždy v písmach v tom, že on sám je jediný slávny a nikto iný nemôže mať jeho slávu. So for example, we read Isaiah 45 and Isaiah 42. Takže čítame napríklad Izaiáš 45 a Izaiáš 42. Obráťte zreteľ ku mne, aby ste boli spasené všetky končiny zeme. Lebo ja som silný Boh a nie viacej nikoho. A Izaiáš 42. Ja, Hospodin, to je moje meno a nedám inému svojej slávy ani rytinám svojej chvály. In defiance against this biblical truth that his glory is not shared with any other, V neposlušnosti ku tejto pravde Biblie, že Boh nedáva nikomu inému svojej slávy. the Roman Catholic Church attempts to construct a parallel between Mary and God. Sa rímskokatolícka cirkev vydáva na cestu, kde stavia paralelu Márie a Boha. The Roman Catholic system consistently declares that the divine attributes of the Son and of the Holy Spirit are applicable to Mary. Systém učenia rímskeho katolicizmu znova a znova deklaruje, že Božie atribúty Trojice sú aplikovateľné na Máriu. The table below shows the strategy underlying the presentation of the dogmas of the Roman Catholic Church concerning Mary. Tabuľka zobrazená nižšie, ktorú vidíte dole na strane, ukazuje, že stratégia, ktorá počiarkuje prezentáciu dogiem o rímskokatolíckej Márii, je dvojaká. They parallel the exact unique attributes of Christ and the Holy Spirit to Mary. Snažia sa vyrobiť paralelu ku presným Božím atribútom Pána Ježiša a Svätého Ducha. And so we see the biblical truths and then we see what Roman Catholicism tries to establish. Vidíme na ľavej strane biblickú pravdu a na pravej strane to, čo sa snaží ustanoviť rímsky katolicizmus. For example, A, in the Bible, Christ alone is uniquely sinless. He is completely without any sin. Bod A, sám Pán je jedine a jedinečne bezriešný. Je jediný ten, ktorý nikdy nezrešil. And this is what the Roman Catholic Church tries to establish concerning Mary in declaring her Immaculate Conception. Toto je presne to, čo sa rímsky katolicizmus snaží pripísať Márii, keď deklaruje jej nepoškvrnené počatie. In the Bible, point B, salvation is in Christ Jesus alone and by grace through faith alone. V Biblii vždycky je spasenie len v Kristovi Ježišovi samotnom a vždy len sa samotnou vierou. The Catholic Church tries to establish a place for Mary in both grace and salvation. Katolícka cirkev sa snaží vytvoriť miesto pre Máriu aj v spasení a aj v milosti. We know that Christ Jesus after his resurrection was ascended into heaven. My vieme, že Kristus Ježiš po vzkresení vystúpil na nebesia. In a similar way, the Catholic Church tries to establish the idea that Mary was assumed into heaven. Podobným spôsobom katolícka cirkev sa snaží prezentovať myšlienku, že Mária bola vzata do neba. Point D. In the Bible there is only one King of Kings and Lord of Lords. Bod D. V Biblii je len jeden jediný Pán pánov a kráľ kráľov. But the Catholic Church tries to establish beside the king a queen
called the Queen of Heaven, Mary. Ale katolícka cirkev sa snaží ustanoviť popri kráľovi ešte aj kráľovnu, ktorú nazýva kráľovna nebies. As sinners, we have one mediator between God and man, the Ako man Christ hriešnici Jesus. máme jedného prostredníka medzi Bohom a človekom, človeka Ježiša Krista. The Catholic Church tries to establish a feminine mediator called mediatrix. Katolícka cirkev sa snaží ustanoviť ženského prostredníka, ktorého nazýva prostrednica. And point F, the Holy Spirit is sent to help and guide us and to comfort us as believers. Pod F Svätý Duch je poslaný, aby pomáhal a potešoval veriacich. These roles in the Catholic Church are now assigned to Mary. Tieto presne úlohy sú teraz v katolíckej cirkvi pripísané Márii. And the last parallel is that Christ Jesus and the Holy Spirit, we are told in the Bible, intercede for believers. Posledná paralela je, že čítame, že v Biblii, že Kristus a aj Svätý Duch sa prihovárajú za veriacich. This role is also given to Mary in the Roman Catholic Presne Church. táto úloha je daná Márii v rímskokatolíckej cirkvi. We see first of all now point A, Chceme sa pozrieť najprv na bod A. Immaculate Conception. Nepoškvrnené počatie. We would read exactly the words of the Catholic Church to understand what the Catholic means by this. Budeme presne čítať slova posledného katechizmu katolíckej cirkvi, aby sme chápali, čo oni pod tým chápu. Read the Bod, paragraph. paragraf 491. Cirkev si v priebehu storočí uvedomila, že Mária, ktorú Boh naplnil milosťou, bola vykúpená už od svojho počatia. Dogma o nepoškvrnenom počatí, ktorú v roku 1854 vyhlásil pápež Pius IX, vyznáva, že preblahoslavená Panna Mária bola v prvej chvíli svojho počatia osobitnou milosťou a výsadou všemohúceho Boha vzhľadom na zásluhy Ježiša Krista, spasiteľa ľudského pokolenia, uchránená nedotknutá od akejkoľvek škvrny dedičného hriechu. And in paragraph 493, they declare that Mary, besides being free from original sin, had no personal sin. A takisto v paragrafe 493 prehlasujú, že Mária nielenže nemá žiadny dedičný hriech, ale nemá ani osobný hriech. Čítam tento odstavec. Z Božej milosti Mária počas celého svojho života zostala čistá od akéhokoľvek osobného hriechu. Both these assertions and claims are biblically not true. Obidvoje tieto tvrdenia a prehlásenia biblicky nie sú správne. First of all, we must understand what the Catholic Church means by Immaculate Conception. Za prvé musíme chápať, čo katolícka cirkev myslí pod nepoškvrneným počatím. The term in the Roman Catholic Church has nothing to do with the virgin birth of Jesus Christ. Ten termín, tak ako ho používa rímska cirkev, nemá nič spoločné s narodením Ježiša z Panny. Rather, it means Mary's own conception in the womb of her mother. Ale hovorí o Marínom počatí v lone jej matky. Do you understand that? Because many Bible believers say, yes, we accept the Immaculate Conception. Chápete, čo som teraz chcel povedať? Lebo mnohí biblickí veriaci mi povedia, ale veď my veríme a prijímame nepoškvrnené počatie. This is not the virgin birth. This is Mary's conception in the womb of her mother. Toto nie je bezriešne počatie a narodenie Ježiša z Panny. Nehovoríme o tomto. Toto je počatie a narodenie Márie jej matke, Máriinej matke. Not Mary's birth, her conception. Not her birth, her conception. Teda počatie Márie, jej počatie samotnej Márie. That from the very first moment she was in her mother's womb, she did not have any original sin. Od samej prvej chvíľky počatia nemala žiadny dedičný hriech. So the claim is that she was without original sin. To tvrdenie je, že ona je bez prvotného hriechu. Can you see what that means? Rozumiete tomu, čo sa týmto hovorí? Yes. Áno, dobre. Yes. Right. Now we see the scripture says that she indeed was a sinner like every other human being. My vidíme, že písmo v skutočnosti hovoria, že ona bola hriešnik ako každé iné ľudské stvorenie. First of all, Mary and Joseph went up to Jerusalem to offer a sacrifice for sin. Za prvé, na prvom mieste Jozef a Mária išli do Jeruzalema, aby dali obeť za hriechy. Because they recognized that they were sinners. Pretože rozoznávali o sebe, že sú hriešnici. So we read in Luke 2:24 the following. Preto čítame nasledovne v Lukášovi 2:24.
Jozef a Mária prišli do Jeruzalema, aby dali obeť podľa toho, čo je povedané v zákone Pánovom, 2 hrdličiek alebo 2 holubeta. Yes, and in Leviticus we have a burnt offering for sin was the meaning of what they did. A v knihe Levitikus máme presné vysvetlenie toho, čo urobili. Je to zápalná obeť na obeť za hriech. And quite remarkably in Mary's famous prayer called the Magnificat, Veľmi pozoruhodné v Máriinej známej preslávnej modlitbe nazývanej Magnificat, she declares that she needed a Savior because she rejoices in God her Savior. ona vyznáva, že potrebuje spasiteľa, pretože sa raduje v Bohu svojom spasiteľovi. So even in the scriptures, Mary recognized that she was a sinner needing a Savior. Ešte aj v písmach Mária vyznáva, že je hriešníkom, ktorý potrebuje spasiteľa. And so the scripture says, A preto písma hovoria Lukáš 1:46 a Mária riekla, moja duša zvelebuje Pána a môj duch plesa nad Bohom mojím spasiteľom. when a woman tried to praise Mary for her physical birth and for the fact that she was the mother of Jesus, Keď sa snažila prísť žena ku Ježišovi a snažila sa chváliť jeho matku za to fyzické narodenie a za to, že bola matkou Ježiša, Christ Jesus said, yea, rather blessed are those that hear the word of God and keep it. Ježiš na to odpovedá, ale on povedal, iba pravda a blahoslavení sú, ktorí čujú slovo Božie a zachovávajú. Her physical motherhood was not her blessing. Jej fyzické materstvo nebolo jej požehnaním. She was truly blessed like us because she was a believer. Bola požehnaná práve tak, ako my, takým istým spôsobom, pretože bola veriaca. She is blessed among women, Je požehnaná medzi ženami, but she's not blessed as equal to God. ale nie je požehnaná ako rovná Bohu. And then the principle that is in Romans 3:23, A potom je tu princíp z Rímskym 3:23, that all have sinned and fall short of the glory of kde God. čítame, lebo všetci zrešili a postradajú slávy Božej. And Mary as a human being falls under this principle. Mária ako ľudské stvorenie spadá pod tento princíp. So the basis that the Catholic Church works on was that Mary was without sin. Čiže základ, na ktorom katolícka cirkev pracuje a pôsobí, je, že Mária bola bez hriechu. And they try to establish this as the basis on which all the other doctrines are formed. Oni sa snažia postaviť toto ako základ, na ktorý sú všetky ostatné doktríny vyformované. They mistranslate also the greeting that the angel gave to Mary. Takisto zlé prekladajú pozdrav, ktorým anjel zdraví Máriu. The angel said, highly favored one. A anjel hovorí veľmi obľúbená, ale obdarená veľkou priazňou. Like believers had been addressed in the Old Testament. Presne to isté oslovenie, ktorým sú veriaci oslovovaní v Starej zmluve. The Catholic Church translate those words as full of grace. A katolícka cirkev prekladá tie slova ako plná milosti. In the famous prayer, Hail Mary, full of grace. Poznáte tú známú modlitbu Hail Mary. Zdravá z Mária, milosti plná. That is the most used prayer in the Catholic Church. To je najrozšírenejšia modlitba v katolíckej cirkvi. It underlines a lie. Underlines. Je vlastne základom a vyjadruje to klamstvo. In the scriptures it is only Christ Jesus who is full of grace and truth. V písmach je to vždy len Ježiš Kristus, ktorý je plný milosti a plný pravdy. So this idea of the sinless one even comes into their translation that they use in their popular prayer to Mary. A táto myšlienka bezriešnosti Márie sa prejavuje aj v preklade Biblie, aj v tom, ako je vyjadrená v tejto modlitbe ku Márii. We rejoice that there is one sinless one and that is Christ Jesus. My sa radujeme v tom, že je jeden bezriešný a to je Kristus Ježiš. Yeah. And this attempt to establish somebody as equal to him Tento pokus postaviť niekoho na rovnosť jemu is an insult to both God and to the biblical Mary. je urážka pre oboch, aj pre Boha, aj pre biblickú Máriu. Point number B, the parallel that they try to establish in salvation and grace. Paralela, bod B, podobnosť, ktorú sa snažia ustanoviť v spasení a v milosti. In the scripture,
salvation is from God alone and it is in Christ Jesus alone. V písmach je spasenie len od Boha samotného a je len v samotnom Ježišovi Kristovi. The Catholic Church says something quite different. Katolícka cirkev hovorí niečo dosť odlišné. Mary is called our mother in the order of grace. Maria je nazývaná našou matkou v poriadku milosti. That is, in the order of being saved before God. Teda tým sa myslí, je našou matkou v poriadku toho, ako je človek zachraňovaný pred Bohom. And thus the Catholic Church says officially in paragraph 968. Preto katolícka cirkev hovorí oficiálne v paragrafe 968. Ale jej poslanie voči cirkvi a celému ľudstvu siaha ešte ďalej. Ona poslušnosťou, vierou, nádejou a vrúcnou láskou celkom mimoriadnym spôsobom spolupracovala na spasiteľovom diele pre obnovu nadprirodzeného života duši. Preto je našou matkou v poriadku milosti. Do you see what the claim is here? Vidíte, čo toto je za prehlásenie, čo sa tu tvrdí? She cooperated with Jesus Ona spolupracovala s Ježišom in his work of restoring supernatural life to souls. v jeho práci obnovenia nadprirodzeného života pre duše. That is a claim that Mary also has a part of salvation. To je tvrdenie, že Mária má svoj podiel na spasení. And thus they call her the mother in the order of grace. A z tejto príčiny oni nazývajú matka v poriadku milosti. This is totally contrary to the scriptures. Toto je v úplnom rozpore s písmami. And we take an example of some here. Zoberieme niektoré príklady tu. For example, after having seen that all have sinned and fall short of the glory of God, we're told that we are justified freely by His grace through the redemption that is in Christ Jesus. Napríklad, hneď po tom, čo je prehlásené, že všetci zrešili a postradajú slávy Božej, sa hovorí, že sme ospravedlňovaní zadarmo Jeho milosťou skrze vykúpenie v Kristu Ježišovi. In verse 25, there is only one propitiation, and that is in Christ Jesus. Verš 25 hovorí, že je len jedna obeť zmierenia a tá je v Kristovi Ježišovi. He was the only one that appeased the wrath of God. On bol jeden jediný, ktorý zmieril Boží hnev. And verse 26 gives the whole meaning behind salvation. A verš 26 dáva celý zmysel, ktorý je za spasením. It was to declare who God is in Himself. Znamenalo to prehlásiť, kto Boh je sám v sebe. That He might be just and the justifier of him who believes in Jesus. Aby on bol spravodlivý a ospravedlňujúci toho, kto je z viery Ježišovej. The purpose of grace and salvation is to show you who God is, that He is the all-holy one who declares justification. Cieľ a úmysel spasenia je, aby ti bolo ukázané, kto Boh je, že on je sám ten jediný svätý, ktorý vyhlasuje výrok ospravedlnenia. To attempt to place a human person in the order of grace is to take from the very person of God. Keď nastane pokus postaviť ľudskú osobu na toto miesto v tomto spasení, znamená to ubrať z Božieho diela. In a similar way, Ephesians 2:8 and 9 show that the order of grace is divine and not human works. Takým istým spôsobom Efeským 2:8 až 9 ukazuje, že poriadok milosti je božský, je z Boha a nikdy nie z ľudských skutkov. In the Catechism Church, they continue with their claims that Mary has a saving office. Znova ďalej katechizmus prehlasuje, že Mária má spasiteľný úrad. And so we read paragraph 969. Čítame teraz odstavec 969. A toto Máriine materstvo v poriadku milosti trvá neprestajne od súhlasu, ktorý s vierou dala pri zvestovaní a bez váhania zachovala pod krížom, až kým sa definitívne nezavrší počet všetkých vyvolených. Lebo ani po svojom na nebo vzáti neprestala v tomto spasiteľnom poslaní, ale svojim ústavičným orodovaním nám aj naďalej sprostredkúva dary večnej spásy. Preto sa preblahoslavená Panna vzýva v cirkvi pod titulmi orodovnica, ochrankyňa, pomocnica, prostrednica. Do you see what is claimed in this passage? Vidíte to, čo sa tvrdí v tejto pasáži? They claim that Mary has a saving office. Oni tvrdia, že Mária má spasiteľné poslanie. And they claim that she continues to bring the gifts of eternal salvation to humankind. A tvrdia, že ona naďalej pokračuje v tom, že prináša dary večného spasenia ľudstvu.
This is again assigning a divine role to Toto a je human person. znova pripísanie Božej úlohy ľudskému stvoreniu. The Catholic Church also puts words in Saint Irenaeus' mouth. Katolícka cirkev takisto dáva slova do úst svätého Ireneja. They give this quotation from Saint Irenaeus in the early church. Ponúkajú tento citát od svätého Ireneja z rannej cirkvi. And we read there. A čítame ho. Ona, ako hovorí svätý Irenej, poslušnosťou sa stala príčinou spásy pre seba a pre celé ľudské pokolenie. The Roman Church uses their own translation of Saint Irenaeus' words. A rímska cirkev používa svoj vlastný preklad slov svätého Ireneja. So we're not always sure that we really have the exact words of the early church believers. Takže si nevždy môžeme byť istí z týchto citátov, že vždy máme presné slova ranných veriacich. Often regarding Saint Irenaeus, they would use the Latin edition and not the original Greek. Veľmi často, keď citujú svätého Ireneja, použijú latinské vydanie jeho diela a nie pôvodný grécky text. We cannot be sure that Irenaeus really said this. Nemôžeme si byť istí, že Ireneus toto naozaj povedal. Even if he said it, it does not match the scriptures or the truth of God. Aj keď to povedal, nepasuje to ani na písma, teda ani na Božiu pravdu. There is no human being that is inseparably linked with Christ's saving work. Nie je žiadny ľudský človek, stvorenie, ktorý by bol nerozlučne spojený s Kristovým spasiteľným dielom. You remember in Hebrews 1:3 it says when he had by himself purged Spomente si, sin. že v Židom 1.3 sa hovorí, keď učinil cez samého seba očistenie od hriechov. And other scriptures are given here, Acts 2:4 and verse 12. Máme tu ďalšie písma ku tomu, napríklad Skutky 4, verš 12. A nie je to v nikom inom spasenia, lebo ani nie je to iného mena pod nebom, ktoré by bolo bývalo dané niekomu medzi ľuďmi, v ktorom by sme mali byť spasení. And Christ declared himself to be the way, the truth and the life. Kristus sám o sebe prehlasuje, že je cesta, pravda i život. Salvation is through him and not through anyone else. Spasenie len cez neho a nie cez nikoho iného. Using different imagery, Christ talked about himself as the door. Keď používa iné obrazy, Kristus hovorí o sebe ako o dverách. And it is coming in through him that a person is saved. A hovorí, že to je vtedy, keď človek prejde cez neho, keď potom je zachránený. All these things exclude a human person as cooperating in salvation. Všetky tieto výroky vylúčujú nejakú inú ľudskú osobu ako spolupracujúcu na spasení. Believing on him is where we have everlasting life. Keď uveríme v neho, vtedy získame večný život. It's not believing on him and plus believing on Mary. To nie je uveriť v neho a potom plus ku tomu uveriť Máriu. This again is most serious. Toto znova je obzvlášť vážne. If religious devout people believe this teaching, Ak nábožensky odovzdaní ľudia veria tomu učeniu, they will die on their sin. zomrú o svojich hriechoch. You should be moved with compassion when you see so many Roman Catholics under this tradition. Mali by ste byť pohnutí súcitom, keď vidíte tak mnoho rímokatolíkov pod touto tradíciou. You just have to go into your churches here and to see the statues and the dedication that people have to this type of a Mary. Stačí len sa ísť pozrieť po kostoloch, vidieť všetky tie sochy a to zasvetenie a odovzdanie, ktoré ľudia prejavujú tejto Márii. And now we come to parallels C and D, which we take together. Prichádzame teraz ku paralele C a D, ktoré prejdeme spolu. The Catholic Church claims that just as Jesus was ascended into heaven, so Mary was assumed into heaven. A katolícka cirkev prehlasuje, že tak ako Ježiš vystúpil na nebo, aj Mária bola vzatá do neba. And just as the ascended Christ is the King of Kings and Lord of A práve Lords, tak ako vystúpený Kristus je kráľ kráľov a pán pánov, the Catholic Church claims that there is a Queen of Heaven reigning beside him. katolícka cirkev prehlasuje, že tam je kráľovná nebies, ktorá vládne popri ňom vedľa neho. And thus her exact official words are in paragraph 966. A jej presné oficiálne slova nachádzame v paragrafe 966. Napokon bola nepoškvrnená panna, uchránená nedotknutá od akejkoľvek škvrny dedičného hriechu. Po skončení pozemského života vzatá s telom i dušou do nebeskej slávy a pán ju povýšil za kráľovnú vesmíru, aby sa tak plnšie pripodobnila svojmu synovi, pánovi pánov a víťazovi nad hriechom a smrťou.
Na nebovzatie presvätej Panny je výnimočnou účasťou na zmrtvých staní jej syna a anticipovaním skriesenia ostatných kresťanov. You see that there are three claims made in this passage. Vidíte, že sú tam 3 prehlásenia učinené v tomto odseku. First, that she was taken up into heaven, body and soul. Za prvé, že bola vzata do neba telom i dušou. Second, that she was exalted by the Lord. Za druhé, že bola vyvýšená Pánom. And third, that she is now queen over all. A tretie prehlásenie, že je kráľovnou nad vesmírom. We will look at these three things. Pozrieme sa na tieto 3 veci. First of all, the title Queen of Heaven. Za prvé, titul Kráľovna nebies. The scriptures tell us that the title Queen of Heaven provokes God to anger. Písma nám hovoria, že titul Kráľovna nebies provokuje Boha k hnevu. And so we read Jeremiah 7 and verse 18. Takže čítame Jeremiáš 7:18. Synovia zberajú drevo a otcovia zapaľujú oheň. A ženy miesia cesto, aby narobili kráľovnej nebies obetných koláčov a aby obetovali iným bohom liaté obeti, na to, aby ma popudzovali. So this title that provokes God to anger is the very title that the Roman Catholic Church gives to their Mary. Tento titul, ktorý provokuje Boha k hnevu, je presne ten titul, ktorý dáva rímskokatolícka cirkev Márii. And just as the Jews of old got into their tradition of worshipping the Queen of Heaven, so the Catholics do in their tradition. They got into their tradition of worshipping the Queen of Heaven. A práve tak, ako sa Židia dostali do tradície, do zvyku uctievať kráľovnú nebies, and so we read in Jeremiah 44 and verse 7. práve tak sa to stalo aj v rímskej cirkvi. Čítame v Jeremiášovi 44:17. A budeme kadiť kráľovnej neba a lievať jej liaté obeti, ako sme robievali my a naši otcovia, naši kráľovia a naše kniežatá. So just as they did, as their fathers did, so Roman Catholics do what their fathers did before them. Tak ako oni robievali, Židia a Hebreji, pretože ich otcovia robievali, tak aj katolíci to robia, pretože ich otcovia pred nimi to robievali. Even though it provokes God to anger. Aj keď to Boha popudzuje k hnevu. Then secondly, the idea of being exalted in Scripture. Na druhom mieste myšlienka, že je vyvýšená v písmach. All through Scripture it is only God Himself that is exalted. Cez celé písma je to len Boh sám, ktorý je vyvýšený. So we read in Psalm 57 and in Psalm 21. Preto čítame napríklad v Žalme 57, vyvýš sa nad nebesia Bože, nad celú zem tvoja sláva. A v Žalme 21, povznes sa Hospodine vo svojej sile. And also in Psalm 18 and in Psalm 46. Ďalej čítame tiež v Žalme 18, nech je vyvýšený Boh môjho spasenia, a v Žalme 46, prestaňte a vícte, že ja som Boh a budem vyvýšený medzi národami a budem vyvýšený na zemi. Because of the glory of who God is. Kvôli sláve toho, kto Boh je. In the scriptures He alone is exalted. V písmach len on sám je vyvýšený. That is in accord with the very first commandment. To je v súlade so samotným prvým prikázaním. The claim that Mary is exalted breaks the very first commandment of God. Tvrdenie, že Mária je vyvýšená, porušuje hneď prvé Božie prikázanie. And in the scripture we're told to look to God and to none else. V písmach je prikázané, aby sme pozerali len na samého Boha a na nikoho iného. And so looking to Mary as a queen of heaven takes from the glory of God and breaks the scriptures. Keď pozeráme na Máriu ako na kráľovnú nebies, uberá to Bohu zo slávy a porušuje to písma. This is quite sad. Toto je dosť smutné. And it is quite sad to see how devout the Catholics are in praying to their Mary. A je dosť smutné vidieť, ako pobožní sú katolíci v tom, keď sa modlia ako svojej Márii. Now we come to parallel E. Prichádzame teraz ku paralele E. The scriptures are quite clear that there is only one mediator. Písma veľmi jasne hovoria, že je len jeden prostredník. The Catholic Church claims a second mediator. Katolícka cirkev prehlasuje, že je iný prostredník, ešte druhý prostredník. And so they say officially in paragraph 969. Preto hovoria oficiálne v paragrafe 969. Preto sa preblahoslavená Panna vzýva v cirkvi pod titulmi orodovnica, ochrankyňa, pomocnica, prostrednica. They go into more detail in the Vatican Council II documents. Oni trocha vo väčších detailoch to rozoberajú v dokumentoch druhého Vatikánskeho koncilu. Where they actually quote the scripture of one mediator. Kde dokonca citujú písma o jedinom prostredníkovi.
and still try to rationalize that there is a second mediator. Ale stále sa snažia vyracionalizovať o tom, že je ešte druhý prostredník. So we read paragraph 60 and paragraph 62. A tak čítame odstavec 60 a odstavec 62 z oficiálneho českého prekladu. Nie je mi známe, že by existoval slovenský. Máme jediného prostredníka podľa apoštolových slov. Je totiž jenom jediný Bůh a jenom jediný prostředník medzi Bohem a lidmi, človek Kristus Ježiš, ktorý vydal sám sebe ako výkupné za všechny. Máriina mateřská úloha vůči lidem nikterak nezastěňuje ani nezmenšuje toto jediné prostřednictví Kristovo, nýbrž ukazuje jeho sílu. Celý spasitelný vliv blahoslavené Panny na lidi neplyne totiž z nejaké nutnosti, nýbrž jedine z Božího slobodného rozhodnutí. Odstavec 62. Proto je blahoslavená Panna vzývaná v cirkvi ako prímluvkyne, pomocnice, ochránkyne a prostrednice. To je však třeba chápat tak, že se tím důstojnosti a účinnosti jediného prostřednictva Krista nic neubírá a nic nepřidává. This is a classic example of Roman Catholic double talk. Toto je klasický príklad dvojznačnosti rímskeho katolícizmu. Do you know what I mean by double talk? Viete, čo chcem povedať, keď použijem slovo dvojznačnosť? It's where you say something but you contradict it later on in the same sentences. To je to, keď povieš niečo a v tej istej vete to hneď na to si protirečíš tomu. Many politicians are famous for double talk. Veľmi veľa politikov je známych pre svoju dvojznačnosť. You say something and it is contradicted later on by what you say. Povieš niečo a hneď na to chvíľu si tomu, vyriekneš nejaké protirečenie proti tomu, čo si pred chvíľou povedal. To say that Mary is also a mediator does obscure and diminish from the unique mediation of Christ. Povedať, že Mária je tiež prostredníkom, zoberá a umenšuje jediné prostredníctvo Ježiša Krista. And when you see how Roman Catholics live and devote themselves to Mary, a keď vidíte, ako rímski katolíci žijú a odovzdávajú sami seba Márii, you can see how far away they are from the Savior and of the saving knowledge of the gospel. Môžete vidieť, ako ďaleko sú preč od Spasiteľa a od spasiteľného poznania evanjelia. This type of intellectual language is setting itself up against the knowledge of God. Tento typ intelektuálneho jazyka stavia samého seba proti známosti Božej. It is an example of simply telling a lie that there is only one mediator and you cannot justify two. Je to príklad hovorenia klamstva. Je proste jeden prostredník a nie je možné obhájiť dvoch. And this dishonesty leads many people into error that will finally damn them. Táto neúprimnosť komunikovaní a vyjadrovaní vedie mnohých ľudí do chyby, ktorá ich nakoniec odsúdi. You see why we have to be compassionate and understand the teaching under which Roman Catholics live. Vidíte, prečo musíme byť tak súcitní a nežní ku týmto ľuďom, ktorí žijú pod týmto učením katolicizmu. That we would pray that we would have the compassion of Christ to reach out to them. Modlíme sa, aby sme mali súcit Krista, keď s nimi komunikujeme. It is interesting also in the scripture, besides saying that there is one mediator, je to veľmi zvláštne v písmach, okrem toho, že hovoria, že je len jeden prostredník. The reason why there is only one mediator is because this one mediator did his mediation by means of death. Je dôvod, prečo hovorí tiež, že je to jeden jediný prostredník, hovorí, že tento prostredník urobil svoje dielo cez prostriedok cestou smrti. Christ, in giving his life for you, the believer, was by means of his death on the cross. Kristus sa stal prostredníkom pre teba ako veriaceho cez to, že zomrel na kríži. He alone died on the cross. On sám zomrel na kríži. And by means of that death, he is the one mediator. A cez prostriedok tejto smrti je jediným prostredníkom. And so Hebrews chapter 9:15 also rules out all the Catholic errors. Tiež Židom 9:15 automaticky tiež vylučuje všetky katolícke chyby. And we read this verse. Čítame tam tento verš. A preto je Kristus Ježiš prostredníkom novej zmluvy. A preto je prostredníkom novej zmluvy, aby keď sa stala smrť na vykúpenie z prestúpení za prvej zmluvy, dostali zasľúbenie večného dedičstva tí, ktorí sú povolaní. Parallel F.
the Catholic Church declares that Mary has roles that are like unto the Holy Spirit. Paralela F. Katolícka cirkev prehlasuje, že Mária má úlohy, ktoré sú presne podobné úlohe Ducha Svätého. So we read again paragraph 969. Znova čítame paragraf 969. Preto sa preblahoslavená Panna vzýva v cirkvi pod titulmi orodovnica, ochrankyňa, pomocnica, prostrednica. Here they claim that the office of advocate and the office of helper or guide is given to Mary. Tu tvrdia, že úloha orodovnice a ochrankyne je daná Márii. What is so serious regarding these titles is the fact that in the Bible, the comforter, the helper, is the Holy Spirit. To, čo je tak závažné na týchto tituloch, je skutočnosť, že v Biblii je tešiteľ, ten ochranca, Svätý Duch. And it is the Holy Spirit who takes Christ Jesus' place in the life of the believer. A je to Svätý Duch, ktorý sa stavia na miesto Ježiša Krista v živote veriaceho. It is the Holy Spirit that abides with the believer forever. Je to Svätý Duch, ktorý zostáva s veriacim až navždy. The Holy Spirit brings to mind Christ's words. Svätý Duch prináša na myseľ Kristove slova. He testifies to Christ, not to himself but to Christ. Vysvedčuje nie sám o sebe, ale o Kristovi. He guides the believers into all truth. Vedie veriaceho do každej pravdy. Truly the Holy Spirit is another advocate, a divine helper, a comforter, the Spirit of truth. Naozaj je Svätý Duch ten iný prímluvca, nebeský pomocník a ochranca, sám on Duch pravdy. The seriousness of teaching these roles to a human person, Mary, is grave heresy. Závažnosť tohto učenia, ktoré tvrdí, že tieto Božie úlohy patria rímskej Márii, je vážna herézia. It is to take from the very role of the Holy Spirit. Znamená to ubrať zo samotnej úlohy Svätého Ducha. We praise God that the Holy Spirit is our comforter and our guide. My sa chválime Boha za to, že Svätý Duch je našim vodcom a našim ochrancom a tešiteľom. But these roles are not handed over to any human being. Tieto úlohy sa nedajú podať presunúť na žiadnu ľudskú osobu. The scriptures show these things. Písma ukazujú tieto veci. And it shows that Christ Jesus is the first advocate. Ukazujú sa prvé, že Ježiš Kristus je prvý príhovorca. And so we read the following Bible text. Čítame nasledovné biblické texty. 1. Jána 2.1. A keby niekto zrešil, máme prímluvcu Otca, Ježiša Krista spravodlivého. Rímskym 8.34. Ježiš Kristus je, ktorý zomrel a viacej, ktorý aj stal z mŕtvych, ktorý aj je po pravici Božej, ktorý sa aj prihovára za nás. Židom 7.25. Prečo aj môže vždycky dokonale spasiť tých, ktorí skrze Neho prichádzajú k Bohu, vždycky žijúc, aby sa primlúval za nich. Then we see in the next parallel that the Roman Catholic Church claims that Mary intercedes and prays for the believers. Potom vidíme v ďalšej paralele G, že rímskokatolícka cirkev tvrdí, že Mária sa prihovára a modlí za veriacich. Focusing on this claim, we read again the words of 969. Ale sme zameraní na toto tvrdenie, čítame znova ďalej tvrdenie paragrafu 969. Lebo ani po svojom na nebo vzati neprestala v tomto spasiteľnom poslaní, ale svojim ústavičným orodovaním nám aj naďalej sprostredkúva dary večnej spásy. The Bible not only declares Christ to be our intercessor, but it is a sin to call up the dead as intercessors. Biblia nielenže deklaruje, že Kristus je náš prímluvca, ale takisto označuje za hriech, ak ktokoľvek volá na mŕtvych ako na prímluvcov. Thus we read Deuteronomy 18 and 10 and 11. Preto čítame 5. Mojžišovu 18, 10 až 11. Nenájde sa u teba nikto taký, ani veštec, ani bosorák, ani dopytujúci sa vešteckého ducha, ani vedomec, alebo taký, ktorý by sa niečo pýtal mŕtvych. In a similar way, Leviticus says that God will set his face against anyone in divination. Podobným spôsobom kniha Leviticus hovorí, že Boh napriami hnevom svoju tvár proti každému, kto sa zúčastňuje na veštení a na magickej aktivite. And Christ Jesus warned us that he is the only way and that somebody claiming to come another way is a thief and a robber. Kristus Ježiš nás varuje, že je jedinou cestou a že niekto, kto sa pokúša prejsť inou cestou, je zbojník a zlodej.
The reality of Christ as interceding for us is tremendous and a consolation to us. Skutočnosť, že Kristus Ježiš je prehlásený za nebeského prímluvcu, je pre nás nesmiernym posilnením. His intercession for us is complete and perfect. Jeho prihováranie za nás je úplné a dokonalé. And we do not look anywhere else except unto him. My nikde inde toto nehľadáme, len v ňom. And we read, for example, two of these quotations. Čítame napríklad dve z týchto prehlásení. Židom 7.25. Prečo aj môže vždycky dokonale spasiť tých, ktorí skrze neho prichádzajú k Bohu. Vždycky žijúc, aby sa primúval za nich. Židom 9.24. Lebo Kristus nevošiel do svätyne učinenej rukou, ale do samého neba. Ukázať sa teraz tvári Božej za nás. To attempt to establish a human mediator is necromancy, calling up the dead. Pokus prehlásiť iného primluvcu je nekromancia, volanie na mŕtvych. And it brings Roman Catholics not only into serious error, but it brings them into the world of the occult. A privádza to katolíkov nielen do vážnej chyby, pochybenia, ale aj do sveta okultu. We continue now to see an even worse blasphemy in the Roman Catholic teaching. Pokračujeme ďalej, aby sme videli ešte horšie ruhanie v rímskokatolíckom učení. The next section is really hard to believe had the Catholic Church not said it. Ďalšia sekcia je naozaj ťažké tomu uveriť, keby to rímskokatolícka cirkev nepovedala. The Catholic Church claims for their Mary the title the All-Holy One. Katolícka cirkev prehlasuje Márii titul tá, ktorá je celá sveta. And so this adds insult to injury. Toto prináša ešte aj urážku ku rúhaniu. This is taken from the very nature of God. Znamená to úbrať zo samotnej Božej prirodzenosti. God's attribute of holiness is his distinctive attribute. Boží atribút svetosti je jeho jedinečný, oddeľujúci atribút. His holiness distinguishes him from all other beings. Jeho svetosť ho oddeľuje od všetkého iného stvorenia. Our being is not God's being. Naše bytie nie je ako Božie bytie. Even though we are upheld by him, we are separate from him. Aj keď sme ním držaní, sme od neho oddelení. Because he alone is holy. Pretože on sám je svätý. His truth is holy, his justice is holy. Jeho pravda je svätá, jeho spravodlivosť je svätá. Every attribute of God is holy. Každý Boží atribút je svätý. Not only designating separate from all others, nie len, že toto ho určuje ako oddeleného od všetkého ostatného, but complete in every aspect. Ale znamená to, že je potom aj úplný v každej svojej vlastnosti. So each of God's attributes are who he is. Každý Boží atribút hovorí o tom, kto Boh je. And each attribute is separate from every other being and thing. A každá jeho vlastnosť ho oddeľuje od každej inej veci alebo stvorenia. The reason why in Isaiah chapter 6 we have the 3 times declaration of the Holy of To je God. dôvod, prečo v Izaiášovi kapitola 6 máme trojité prehlásenie o tom, že Boh je svätý, svätý, svätý. Because this is the most important designation of who God is. Pretože to je to najdôležitejšie určenie toho, kto Boh je. The Catholic Church claims in its official teaching Katolícka cirkev tvrdí vo svojom oficiálnom učení, that Mary is also the All-Holy One. že Mária je tiež celá sveta. And so we read from, first of all, from paragraph 2677. Čítame najprv z paragrafu 2677. Keď žiadame Pannu Máriu, aby za nás prosila, uznávame, že sme ubohí hriešnici a obraciame sa na Matku milosrdenstva, na tú, ktorá je celá sveta. The capital letters are in the original text. Tie veľké písmená sú v pôvodnom texte. There is no disclaimer or attempt to explain away what they say. Nie je tu žiadna poznámka ani pokus vysvetliť, čo vlastne chcú povedať. Yes, in the same catechism they declare that God is the All-Holy One. Ale v tom istom katechizme prehlasujú, že Boh je celý svätý. But like in so many other things, now they have a parallel where Mary is declared to be the Holy Ale One. tak ako s mnohými inými vecami majú tu paralelu, kde Mária je prehlasovaná za celú svetu. If you would think that that is the height of blasphemy, Ak by ste mysleli, že toto je vrchol rúhania,
they actually go further in paragraph 2030. Oni idú ešte ďalej, v paragrafe 2030. In this paragraph they are going to say that Mary also is the source of holiness. V tomto paragrafe idú prehlásiť, že Mária je zdrojom, prameňom svetosti. Not only is she the all-holy one, but she is the cause or the very fountain from which holiness comes. Nie len, že je celá sveta, ale je príčinom, povodcom, fontánou, z ktorej pochádza svetosť. In the scriptures it is salvation and holiness comes only from God. V písmach vždy spasenie a svetosť prichádza len z Boha. And so we read the exact official words of the Roman Church. Čítame presné oficiálne slova rímskej cirkvi. Od cirkvi sa učí príkladu svetosti, ktorej vzor a prameň spoznával pre svätej Panne Márii. To attempt to address the creature as the all-holy one is consummate blasphemy and idolatry. Pokus nazvať nejakú bytosť ako celú svetu naplňa podstatu rúhania a modlárstva. We move with compassion for the Roman Catholics who live under this tradition. Sme pohnutí súcitom pre katolíkov, ktorí žijú pod touto tradíciou. While we come against the system, we love the people. Aj keď stojíme proti tomuto systému, milujeme týchto ľudí. And we pray that we may be able to reach out to people who are taught these blasphemies. Modlíme sa, aby sme aj mohli zasiahnuť týchto ľudí, ktorí sú učení týmto rúhaniam. And we come back and cleanse ourselves, as it were, from these teachings. Ideme naspäť teraz a ideme sa očistiť sami seba, ako keby od tohto učenia. By reading what the Scripture says about the holiness of our God. Tým, že čítame to, čo písma hovoria o svetosti nášho Boha. And so we read these Scriptures. Čítame tieto písma, Zjavenie 15:4. Kto by sa ťa nebál, Pane, a neoslavoval tvojho mena, lebo ty sám si jediný svätý, pretože všetky národy prídu a budú sa kláňať pred tebou. 1. Samuelova 2:2. Nie je svätého, ako je Hospodin, lebo nie je nikoho krome teba, a nie je skaly, ako je náš Boh. Žalm 99. Nech oslavujú tvoje meno veľké a strašné, lebo je sväté. Vyvyšujte Hospodina, našeho Boha, a kláňajte sa obrátení k vrchu jeho svetosti, lebo Hospodin, náš Boh, je svätý. There is none holy as the Lord. Nie je nikto taký svätý, ako si ty. Again, the very nature of our God. Znova samotná prirodzenosť našeho Boha. To hold any human creature up as equal to God in this attribute Vyvyšiť akúkoľvek ľudskú bytosť v Bohu na rovnú v tejto jeho vlastnosti is a grave scandal je obrovský škandál. and is speaking against the all-holy one. Znamená to hovoriť proti tomu, ktorý je celý svätý. We come now to a conclusion to this paper, Prichádzame teraz ku záveru tohto dokumentu. and we would see how Roman Catholics actually live in their daily life. Chceme vidieť, ako rímski katolíci ale skutočne žijú už v svojom každodennom živote. I give here a prayer that is even very difficult to read. Dám tu modlitbu, ktorá už je ťažká len čítať. There are many prayers in the Catholic Church that are similar to this. Je mnoho modlitieb v katolíckej cirkvi, ktoré sú tejto podobné. For example, when we pray the rosary Napríklad, keď sa modlí ruženec, every evening, keď sme sa modlievali ruženec každý večer, we would finish with the prayer, Hail Holy Queen. končili sme tú modlitbu tým prehlásením, ako končí. Hail Holy Queen. Zdravá sveta kráľovna. We would say, Hail Holy Queen, Mother of Mercy. A Matka milosrdenstva. Hail our life, our sweetness and our hope. Náš život, naša rozkoš, naša nádej. All these things are true of God and God alone. Všetky tieto veci sú pravda o Bohu, ale na Bohu samom. One of our most famous prayers as Catholics Jedna z našich najznámejších modlitieb ako katolíci was the Memorare. bola Memorarium. That prayer brought to mind that Mary never fails to answer prayer. A tá modlitba vždy nám pripomínala, že Mária nikdy nezlyhá, vždy odpovie na modlitbu. The presupposition is that God may sometimes not hear you, A ten predpoklad, ktorý je za to modlitbou, je ten, že Boh ťa možno nevždy bude počuť. but Mary with a motherly heart always hears you. Ale Mária s materským srdcom ťa vždy vypočuje. That prayer goes like this. Tá modlitba ide asi takto. Remember, O most gracious Virgin Mary, Pamätaj, o najmilosrdnejšia
Panna Mária. That never was it known that anyone who fled to thy protection, Že nikdy sa nestalo, že by niekto, kto utekal tvojej ochrane implored thy aid, a požiadal o tvoju pomoc, or sought thy intercession, alebo hľadal tvoj príhovor, was left unaided. ostal bez pomoci. And it continues. A takto to pokračuje ďalej. The presupposition is that God sometimes does not hear prayer, but she To je always poklad za hears tým, prayer. že Boh nevždy počuje modlitbu, ale ona vždy vypočuje modlitbu. And that is another example of how Roman Catholics live. To je ďalší príklad toho, ako žijú rímskokatolíci. The Catholic Church also claims that in praying to Mary, they are not offering divine worship. Katolická cirkev tiež tvrdí, že keď sa modlia ku Márii, nevykonávajú božské uctievanie. They say that they are offering high veneration. Oni len tvrdia, že dávajú vysokú česť. And they distinguish that from divine worship. A toto oddelujú od uctievania božského. When we read this following prayer, I want you to see, is there anything missing that would make it a lesser form of worship? Teraz vám dávam na mysel, keď prečítame teraz túto modlitbu, čo budete vidieť? Bude tam niečo, čo by chýbalo tomu, aby toto bolo menej ako božské uctievanie, čo budeme čítať. Before we read the prayer, we really pray that God would protect us, because this prayer is extremely blasphemous. Predtým, než sa budeme čítať, modlíme sa, aby nás Boh ochránil, lebo táto modlitba je extrémne ruhavá. We're asking that we would be protected by the precious blood of the Lord. A budeme prosiť, aby sme boli ochránení vzácnou krvou Pána. Because this prayer dedicates everything that a human being is in him or herself to this Mary. Modlitba zasvedcuje všetko, čo človek je a čo v sebe má, tejto ich Márii. So under the protection of the Lord, we read this prayer. A tak pod ochranou Pána čítame túto modlitbu. Can I read? Yes. O Mária, najmocnejšia Panna a Matka milosrdenstiev, kráľovná nebies a útočište hriešnikov, zasvedcujeme sami seba tvojmu nepoškvrnenému srdcu. Zasvedcujeme tebe celú našu bytosť a celý náš život. Všetko, čo máme, všetko, čo milujeme a všetko, čím sme. Dávame ti naše tela, srdcia a duše, naše domovy, rodiny a krajiny. Túžime, aby všetko v nás a okolo nás mohlo patriť tebe a mohlo mať účasť na dobrote tvojho materského požehnania. Do you see that they have left out anything? Máte dojem, že vynechali niečo, čo patrí božskému uctievaniu? It is really strange that they can claim that this is not divine worship, because it offers everything to Je to veľmi this creature. podivné, že sú schopní tvrdiť, že toto nie je uctievanie Boha, keď aj tak ponúkajú všetko, čo mu patrí tomuto ľudskému stvoreniu. As conclusion, where do we as believers stand before all this teaching? Na záver, kde my ako veriaci stojíme voči celému tomuto učeniu? We are told in the scriptures that we should contend earnestly for the faith once delivered to the Je saints. napísané v písme, že máme horlivo zápasiť za vieru, raz a navždy odovzdanú svety. We see evangelicals who declare that those who practice this type of teaching are our brothers and sisters in Christ. Vidíme evanjelikálov, ktorí tvrdia, že tí, ktorí praktizujú toto učenie, sú naši bratia a sestry v Kristovi. Can you and I remain silent? Môžeme ty a ja zostať ticho. Must we not reach out to Roman Catholics under this teaching? Už teraz nesmieme zvestovať a kázať rímskym katolíkom pod týmto učením? And should we not correct these evangelicals who are saying that Roman Catholic teaching is all right? A nemáme napraviť týchto evanjelikálov, ktorí tvrdia, že rímskokatolícke učenie je v poriadku? The scripture tells us to have no fellowship with the unfruitful deeds of darkness. Písma nám hovoria, nemajte žiadne spoločenstvo s neplodnými skutkami tmy. If evangelicals are saying that Catholics who practice this type of teaching are one with us in Christ, Ak potom evanjelikáli, kresťania a katolíci, ktorí praktizujú toto učenie, sú jednou Kristovi, it is for us as true Bible believers to rebuke them in the scriptures potom nám zostáva len ako verným biblickým veriacim ich pokárhať z písma. and to do the same in the truth and the love of the Lord. Ale urobiť toto v pravde a v láske Pánovej. And so we come to the end of a very difficult topic. Prichádzame na koniec veľmi obťažnej témy. I pray that your heart is moved with compassion. Modlím sa, aby vaše srdce bolo pohnuté súcitom. Are there any questions that come to your mind? Sú akékoľvek otázky, ktoré sa objavili vo vašej mysli?
would like to return to the parallel A. I would like to ask 3:6. Jedna je tá, že tam sa obhajuje vlastne hriešnosť Márie tým, že išli obetovať First of all, you defended the sinfulness of Mary, showing that they went to do a sacrifice to the Jerusalem. It seems to me that Catholic would answer, would counteract, that they have done something similar to what Jesus done when John the Baptist baptized him, saying that he did it because it's right to show the righteousness, to fulfill the righteousness, to fulfill every righteousness. Wouldn't it be possible for a Catholic to defend his position by such an argumentation? Yes, if it were true that Mary were sinless, Ak by bola pravda, že Mária je bezhriešná, her going up to do this would be establishing righteousness as Christ's baptism did. Potom by to znamenalo, že jej cesta do Jeruzalema by znamenala ustanovenie spravodlivosti, tak ako to urobil Kristus vo svojom krste. But for a sinful human person it would not. Ale pre hriešnú ľudskú osobu by sa tak nestalo. The only way you can draw the parallel is to presume that Mary also was sinless. Ale jediný spôsob, ako môžeš vybudovať tú paralelu, že musíš od začiatku predpokladať, že ona je bezriešná, aby si mohol prísť s touto myšlienkou do tohto textu. But they are presuming from the very beginning. And this is the way then how they view the passage mentioned here. Maybe. Yes, they could do that and at the same time presuppose their conclusion. Oni robia tú vec, že odcitujú ten verš, chcú z neho prečítať, že toto tam je, ale ako to čítajú, už predpokladajú ich záver, ktorý chcú dokázať. Čiže predpokladajú to, čo idú dokázať v tom texte. Which they constantly do. Čo robia ináč neprestajne vo svojich argumentoch. I could see them actually using that argumentation. Viem si predstaviť, ako by mohli použiť tento argument. I have not come across it as yet, but I may. Ešte som sa s ním osobne nestretol, ale viem si to predstaviť. A môže byť, že na to narazím. You would make a good Catholic apologist. Bol by si iba dobrý katolícky apologet, obhájca viery. That's the sort of thing that they would come up with. Pretože toto je presne myšlienka, s ktorou by mohli vystúpiť. I have discussed many times the issue with many of them. Oh, right, okay. Potom aj to, čo nasleduje za tým, že my vlastne obhajujeme to, že potrebuje spasiteľa. And right then, when we defend that she is in need of the Savior, yes. Ale oni to zás obhaja tak, že samozrejme, že jej bezriešnosť. And they defend it by saying that, of course, her sinlessness is originated in Jesus' merits. He is still her Savior in a special way. Yes. Only in a special way that she was justified sooner than the other man. Yeah. I'm very well aware of that argumentation. Tento argument veľmi dobre poznám. Yeah. In history, it was the big argument Historicky sa udiala veľká diskusia between the Franciscan and the Dominican order. Medzi františkánskym a dominikánskym radom o tejto otázke. The Dominicans with Aquinas held the fact that God could see in advance Dominikáni, vid Tomás Aquinas, s Tomášom Akvinským tvrdili a obhajovali, že Boh môže dopredu vidieť, could see the sacrifice of Christ and obeť Krista and make it retroactive to Mary. A urobiť ju retroaktívnu, spätne platnú na Máriu. This type of rationale of getting something to be retroactive before it happens. Tento typ racionalizovania, keď niečo urobíš retroaktívne, platné ešte predtým, než sa to stalo, was where this whole argumentation came from. Vlastne je to miesto, kde celý tento argument vznikol. But this is applying philosophy to scripture. Ale to znamená aplikovanie filozofie naspäť na písma.
It's not applying scripture to scripture. A už to nie je aplikovanie písem na písma. It's a very clear example of what Aquinas does right through his teaching. Toto je ináč úplne nádherný príklad toho, čo Akvínsky Tomáš robí cez celé svoje učenie. Takto postupuje. Whereby they apply philosophical ideas from Greek philosophy Kde aplikuje filozofické myšlienky z gréckej filozofie to Bible teaching. na učenie Biblie. We have no example in Scripture of something being retroactive before it happened. Nemáme žiadny príklad v písmach, že by niečo bolo retroaktívne predtým, než sa to stane. Worked on philosophical principles. A to je celé postavené na filozofických základoch. We do have belief in the coming death of Christ My Jesus máme vieru prichádzajúcu smrť Ježiša Krista, teda budúcu smrť Ježiša Krista. by grace through faith, Milosťou skrze vieru, but not through philosophical reasoning. ale nie cez filozofické rozumovanie. And that is a complete differentiation. Nie cez filozofické zdôvodnenie. Toto je úplný rozdiel. And the last thing I want to ask, how we are to understand in her Magnificat prayer what is she talking about herself when she is saying that although I don't know how is it in English Bible, don't you have it here? She's saying God, my Savior, no, she's saying behold, behold the handmaid of the Lord. no, behold, read 148 please. Read 148. Luke 1:48. Read 148. Yes. He's asking, Yes. and henceforth all generations shall call me Blessed. Yes. blessed. Yes. We have a little bit different tense and a little bit different grammar in our Yes. translation. All generations do call her blessed. Všetky generácie ju budú volať požehnanou, ináč tak je, tak hovorí nový King James ako Richardov. Yeah. And we as Bible believers do call Mary, the biblical Mary, blessed. A my ako biblickí veriaci voláme biblickú Máriu požehnanú. But she's blessed among women. Ale ona je požehnaná medzi ženami. She's not blessed as equal to God. Ale nie je už požehnaná ako rovná Bohu. It's important to see that Mary was a true Bible believer. A je dôležité vidieť, že Mária je pravý biblický veriaci. And she is a true inspiration and example to men and to women. A ona je pravá inšpirácia a príklad ženám viery. She Aj mužom, aj ženám. She kept the word in her heart and she meditated on God's word. Zachovala Božie slovo, vo svojom srdci rozjímala nad týmto slovom. She stayed faithful and stood under the cross when Christ Zostala Jesus verná, died. stala pod krížom, keď Ježiš zomieral. She was there praying with the apostles of the day of Pentecost. Modlila sa spolu s apoštolmi na deň letnic. She truly is blessed among women. Je naozaj požehnaná medzi ženami. And she will always be blessed among women. A vždy bude požehnaná medzi ženami. And we thank God for her as a believer. A my za ňu ďakujeme ako za veriacu. But this is totally different than being blessed and equal to God. Ale toto je úplne rozdielne, než byť požehnaný ako rovný Bohu. So the scripture, verse 48, is fulfilled. A tak ten verš 48 písma je naplnený. And we thank God for it. A ďakujeme Bohu za to. But this is not any foundation to give divine attributes to Ale toto Mary. nie je žiadny základ dať jej nejaké božské atribúty. Erik, musíš troška nás zmetieť to, že tu máme presný, doslovný preklad. A toto je typická grécka konštrukcia, ktorú napríklad tento preklad, toto, čo tu je priebehové, ako nejaký neprestajný dej, on tú grécku konštrukciu, ten moderný preklad zeurópšťuje a hovorí, že budú ma volať požehnanou. Proste toto musíme vidieť len ako spôsob, ktorým je vyjadrená táto pravda gramaticky, tak ako to znie napríklad v tomto preklade. Okay. Good, very good question. Veľmi dobrá otázka. Ja mám ešte taký, ktorý potrebujú, oni skôr, že tam si môžu vziať materiály z predkladateľa
budúcich aj nasledujúcich kází. Sú nejaké ďalšie otázky na Richarda? Tak z hlavy asi nie. Brother is asking whether you know how what's the quotation of the original Greek about like for the verse 48. But I don't have my Greek Bible here. I don't have my Greek Bible. Nemám tu svoju grécku Bibliu. Yeah. But I know that if you accept the Greek is not going to make Mary in any way with God. Jednu vec isté, že aj keď sa pozrieme na gréčtinu a vidíme ju, žiadnym spôsobom z nej gréčtina neurobí rovnú Bohu. I would like to make a comment here. Chcel by som tu urobiť poznámku. While it is so important that we see the truths of Scripture and what we have discussed this evening, Zatiaľ, čo je tak dôležité, aby sme videli pravdu písem v tom, čo sme dnes diskutovali, I would recommend in using this material odporúčam, ak budete používať tento materiál, that you would use it with Roman Catholics after they are saved. Že ho budete používať s rímskymi katolíkmi až potom, čo sú zachránení. It is very important to understand these things so when a Catholic becomes a Bible believer, Je dôležité chápať tieto veci, ak sa katolík stane veriacim biblickým. We very carefully take off the grave clothes from them. Potom už veľmi opatrne musíme z nich dávať dole to hrobové oblečenie. So that they can call these things sin and be cleansed of them. Aby mohli potom nazvať tieto veci hriechom a byť od nich očistení. In my own witnessing, I seldom ever mention these things to a person before they're saved. Keď ja sám svedčím, málo kedy sa zmením o týchto veciach, ak ten človek nie je ešte zachránený. With one or two exceptions. Možno s jednou, dvoma výnimkami. Where I felt that the Holy Spirit was really putting it on my heart to share these things. Prežíval, že Svätý Duch to naozaj kladie na moje srdce, aby som sa delil vtedy o tieto veci. Unless you really sense the Holy Spirit bringing this topic up with a Roman Catholic. Kým naozaj neprežíva, že Svätý Duch prináša túto tému, aby si sa o ňu delil s rímskymi katolíkmi. Ahojte. I think it's best to avoid this topic. Myslím, že vtedy je najlepšie vyhnúť sa tejto téme. And to leave it till after the person is saved. A počkať s tým a nechať to, až kým je ten človek obrátený. The two topics that you should consistently deal with. A dve témy, s ktorými treba nepretržite jednať, is the authority of God's word. Je autorita Božieho slova. Over and against tradition. Proti tradícii. And how can a sinful person be made right before an all-holy God? A to, ako hriešný človek môže byť zmierený s úplne svätým Bohom. And when you stick to those two topics, a keď sa podržíš týchto dvoch tém, we find that there's not so much emotional controversy going on. A zistíme, že nie je už tak veľa emocionálnej kontroverzie v tom svedčení. And they are the two topics wherein God convicts a sinner and brings them. A toto sú práve dve témy, cez ktoré aj Boh usvedčuje hriešnikov a privádza ich k sebe. And then this important material is used after. A potom tento dôležitý materiál sa dá použiť potom. And when the Holy Spirit is inside the believer, helping them to understand. Keď už je Svätý Duch vo vnútri veriaceho a pomáha mu rozumieť tomu. So that's what I find is the best way to use this material. To je spôsob, ktorý ja nachádzam, že je najlepšia cesta, ako používať tento materiál. To bola veľmi dôležitá poznámka, dobre si ju pamätajme. Áno. Regarding what you just said, I have trouble. Lucia, I have a trouble to recognize a born-again Catholic and one who is not. I can say example. Yes. But before you go on, a predtým, než pôjdeš ďalej, I'm talking about somebody who's not claiming to be a born-again Catholic and inside the Catholic Church. Ja som teraz nehovoril o niekom, o takom type človeka,
o takej skupine, keď niekto tvrdí, že je znovu zrodený katolík a zostáva vo vnútri katolíckej cirkvi. Because that is a contradiction in terms. Pretože to je protirečenie už v pojmoch. I'm talking about somebody who has left the Catholic Church. A hovorím o niekom, kto opustil katolícku cirkev. Yeah. So it's good that she brought up the clarification. Dobre, že si spomenula túto vyjasňovaciu vec. Can it happen that it will convict them of the sin while they are still in the Catholic Church, such a presentation? Sometimes it can. Sometimes it can. Niekedy sa môže stať. And that's why I think that the Holy Spirit may lead you with some Catholics to Preto use si this myslím, že technique. Svätý Duch ťa môže viesť pri niektorých katolíkoch to urobiť. But I think you've got to be very careful. Ale myslím, že s tým treba byť veľmi opatrný. Pretože ja Because as far as me, som bol while I was still inside of the Catholic Church, medzi samými, jak ich zvykneme nazývať, živými katolíkmi. and I was only among those so-called professing Catholics or professing Catholics. Ešte ako úprimný katolík som s nimi And viedol while I was still diskusie, sincere Catholic, I was often in the discussions on this issue. ale sme rozmýšľali o tom spoločne. And we together made a lot of thoughts about this topic. Na veľmi bodoch. And at that time, such a resource would help tremendously. Yeah, yes. If you are, you've got to do it with tremendous sensitivity and. A keď to aj urobíš, musíš jednať s nesmiernou citlivosťou a nežnosťou. Sometimes the use of the Bible texts that explain that Mary had children after. Niekedy použitie biblických textov, ktoré ukazujú, že Mária mala deti po Ježišovi. Sometimes they can be used gently with Niekedy Catholics. sa dajú nežne použiť s katolíkmi. The claim that Mary was ever a virgin Proti tvrdeniu, že Mária je vždy panna. after being married to Joseph Po tom, čo sa vydala za Jozefa. is also an attempt to deify her. Toto je tiež tvrdenie ju zboštiť. Pokus o zboštenie. And when you show the very clear Bible text that Mary had other children, Keď jasne ukazuješ biblické verše, že Mária mala iné deti, this takes them away from the divinized Mary, toto odoberá ich oči preč od tej zboštenej Márie. back to the biblical Mary. Naspäť ich to vedie ku biblickej Márii. I know that people had used that with my life at one stage and it did help me. Viem, že jeden miesto v mojom živote to ľudia použili na mňa a pomohlo mi to. But again, it has got to be done very delicately. Ale znova to musí byť urobené veľmi láskavo. Is it clearly shown in the Bible that she was having the children after Jesus was born? Lebo ja som to jeden čas Because during one time I was studying the issue porovnával s and I was comparing argumentáciou proti tomu. with the Catholic arguments against the claim. Tam sa vyskytuje ešte iná Mária, And there is also mention of some other Mary, o ktorej oni vraveli, že boli jej deti. and the Catholics claim that those are the children of the other Mary. Yes, I'm very well aware of the Je claim. mi veľmi známe toto tvrdenie. But when they speak about the brothers and sisters of the Lord, Keď tam sa píše o bratoch a sestrach Pána, the Greek is very clear that it is the Greek word for physical children grécky jazyk je úplne jasný a priamy, že to je slovo pre fyzické deti. and not the Greek word for cousins. A nie je to grécke slovo, to nie je to slovo pre bratrancov, sesternice. And that completely takes away from the Catholic To argument. úplne ruší katolícky argument. So there's no way in which the Catholic Nie argument je žiadny can spôsob, stand ktorým by prior to katolícky argument mohol ostať proti jasnosti písem. No, ako sa s týmto chcem vysporiadať, keď tam majú jasne napísané?
So what is then, how can they still claim her eternal virginity if it is so clearly present in the Greek text? How can they still claim such a statement? There are many other things that are clearly in the Bible that they claim. Je mnoho iných vecí, ktoré sú jasne v Biblii a ktoré napriek tomu tvrdia. It is a wonder that they would continue to do that. Je to úžas, ako oni sú v tom schopní ďalej pokračovať. But that is just they continue in their tradition and Oni not in proste the ďalej truth of the word. pokračujú vo svojej tradícii a nie o pravde slova. Ako funguje tá ich argumentácia toho aramejského slova brat, sestra? Can you mention, are you aware of the argumentation when they try to claim the Aramaic word for the brother and sister and they try to undermine the Yes, I'm aware of that. They do the same Je mi toto známe. with the Peter's name in Aramaic. Ináč to isté robia s Petrovým menom v aramejčine, But the scriptures were not written in Aramaic, they were written in Greek. ale písma neboli napísané v aramejčine, boli napísané v gréčtine. They tried to claim that Matthew was originally written in Aramaic, Snažia sa tvrdiť, že Matúš bol napísaný v aramejčine, but we do not have any original Aramaic Greek Matthew text. Nemáme žiadny pôvodný, originálny, akýkoľvek aramejský text, ničoho z Evanjelií. It is an example again of them trying to use some rationale of philosophy Je to znova len príklad, keď sa take away snažia from the clarity of použiť God. nejaké dôvodenie filozofie, aby zatenili jasnosť písania. It is true that there is not a clear distinction in Aramaic that there is Je in Greek. pravda, že v aramejčine nie je také jasné rozlišenie medzi slovami ako v gréčtine. That may be the reason why the Lord gave us the text in Greek, because môže byť dôvod. it's explicitly clear. Prečo Pán Ježiš nám dal text v gréčtine, aby to bolo jasne, explicitne. Yeah. We thank God for the clarity of the Greek language. Ďakujeme Bohu za jasnosť gréckeho jazyka. If there had been a distinction in the Aramaic, Ak by povedzme, že by bolo rozdelenie v aramejskom jazyku tiež pre tie slova, then the Greek translation definitely picked up a distinction because it contains it. potom by grécky jazyk s určitosťou prebral to rozdelenie do gréčtiny, lebo tak bolo aj v pôvodnom texte a grécky jazyk obsahuje rozlišenie. Ale práve, že aramejčina nedobre. Ale Dickov argument, ja ti ho vysvetlím. Dick hovorí, že katolícky argument je neúnosný, pretože potom grécky text nemal čo preložiť. Akým právom grécky text rozdelil slova na jedno presným významom a druhým významom zo zdroja, kde tie slova neboli rozdelené. Rozumieš? Máš rôzne slova v gréčtine a jedno slovo v aramejčine. A prekladáš aramejský text. A ako preložíš text, kde je len jedno slovo? A máš z neho zrazu dve rôzne slova v gréčtine. Áno, ale to je... ja len pridávam k tomu, čo Richard povedal. To, čo si teraz urobil, Erik, si urobil presne to, čo robí katolícky apologet. Proste si povedal argument z ticha. Nemáš ani dôkaz, nemáš nič, čoho sa chytiť. Proste si vyslovil, že by to tak mohlo byť v tvojej predstave a v tvojich myšlienkách. Ale neexistuje nič, na čom by si to položil a o čo by si sa opral. No, oni tak takýmto istým argumentom majú aj to Petra a Petro, že v aramejskom texte je to... Môžem, keď chceš proložiť Richardovi, tam ten argument ide ale trocha hlbšie. Eric is asking, can you a little bit, what's the issue with the Peter's name's argument in Aramaic? Yes. We understand the issue now with the... Jasné, že sú to Because in Greek, it's so obvious that those are different words. Yes, the Greek is explicitly clear. Grécky jazyk tam je zjavne jasný. Yeah. And the place where the declaration was made To miesto, kde bolo urobené to Ježišové prehlásenie, is absolutely important in Scripture. je nesmierne dôležité vtedy v tej chvíli písma. It was made at Caesarea Philippi, Udialo sa v Cezareje Filipovej, vieme. where to this day, unto this day, A až do dnešného dňa tam we have the massive rock máme tam jednu obrovskú skalu, that overpowers anyone who goes there. ktorá úplne premáha svojim vzhľadom každého, kto okolo nej ide. Yeah.
I have had the privilege of going to Caesarea Philippi Mal som to myself. privilegium, že som bol v Cezareji Filipovej osobne. And you just marvel at this massive rock. A to len žasnete nad tou ohromnou skálou. And Christ was making the contrast between A small Kristus stone or pebble and Robí massive rock. Kristus medzi malým kamienkom, okruhliakom a masívnou skalou. And it comes out so clearly in the Greek text. A tak jasne to je vyjadrené v gréckom texte. The Catholics claim that in Aramaic the word kephas A katolíci tvrdia, že v aramejskom jazyku grécke slovo kefas would not distinguish. It would be the same word kephas in both cases. by bolo teda v obidvoch prípadoch, teda to aramejské slovo kefas by Ježiš použil aj pre jedno slovo, aj pre druhé slovo, to aramejské kefas. But the scriptures were not written in Aramaic. Ale písma neboli napísané v aramejskom jazyku. Again, it's just a rationale that does not exist. Znova to je racionalizácia a únik ku niečomu, čo neexistuje. Sú nejaké ďalšie ešte otázky? Ak nie sú, ja poďakujem Richardovi. I would like to make a few just concluding statements. Yes. And it shall be over, so you can decide either to stay here or... I will sit down. Okay. V podstate ideme zakončiť zhromaždenie a ja chcem pridať niečo, zovšeobecniť niečo, čo keď ste pozorne počúvali, už by sa vám malo postupne vykresľovať z Richardových kázaní. A je to niečo, čo platí v podstate o celom rímskom učení. A to niečo, čo myslíte, ako sa nazýva? A bolo to tam celý čas. Je to ich pracovná metóda. Je to ich pracovný postup. Vymysleli to jezuiti. Teda vymyslel to Tomáš Akvinský a jezuiti to zdokonalili na vedu. A tá veda, ktorú oni zdokonalili a ktorú oni privedli do majstrovskej miery a ktorú v každom rímskom dokumente nájdete priam vyornamentovanú, je dokonalosť v dvojznačnom jazyku a v intelektuálnej nepoctivosti. A na tom stojí celé učenie, celá argumentácia a všetko, čo kedy Rím hovorí. A rímske ústa sú vždy dvojaké, trojaké, štvoraké, pätité, šestité, koľko len je práve treba. A Rím sa vie pozerať na vás na 45 strán a vie hovoriť 10 viet naraz. A vie robiť toľko úkonov, že ani živé stvorenia zo zjavenia môžu len so závisťou pozerať, že aký to je živý tvor. A nádherne to bolo vidieť dvomi prostredníkmi. Spomínate si na ten argument, ako o tom Richard hovoril o dvoch prostredníkoch Ríme. Ako Rím je všetko tak povedať, že to je tak krásne už ako zmrzlina v cukrárni. Už len si to zjesť a už len to dať do brucha. Ale za tým všetkým je jeden jezuitský majstrovský kúsok. Veda o tom, ako hovoriť všetko dvojznačne, trojznačne, štvorznačne. A chcem, aby sme chápali jednu vec. Písma sú intelektuálne poctivé. Sú intelektuálne poctivé. Rímsky katolicizmus je intelektuálne nepoctivý. Hovorí vždy neúprimne. Nikdy od neho nebudete počuť, čo si naozaj myslí. Vždy to povie tak, aby to vyhovovalo mase. Aby to prešlo cez všetky slučky a cez všetky dierky a cez všetky priestory, ktorými sa to môže rozplaviť. Nikdy od neho nebudete počuť niečo intelektuálne poctivé. Nikdy tak nebude hovoriť. Je to jeho životný štýl, takto sa vyjadrovať. Je to jeho charakter Ríma, je jazyk, ktorý sa delí, kde len sa dá. A pamätajte na to vždy, keď o tom budete rozmýšľať. A toto strašne veľa ľudí zvádza, tento rímsky jazyk. Pretože tak málo ľudí vie, čo sa za ním skrýva. Že už sa vám to stalo. Že sa vám to stalo, že vás to ťahalo ku týmto výrokom, lebo sú tak sladké. A tak príjemne pohľadia dušu a emócie niekedy. A je to majstrovstvo z vodu, keď Rím hovorí. Nič sa mu nemôže vyrovnať. A Richard povedal jednu veľmi dôležitú vec, už týmto končím. Intelektuálna nepoctivosť je proti známosti Božej.
Nemôžeme poznať Boha, ak si zvolíme dvojznačný, trojznačný jazyk. Keď sme kresťania, musíme vždy hovoriť poctivo. Musíme vždy povedať, čo myslíme a nič iné. Keď povieme A, musíme myslieť A a nie ABC v jednom. Viete, to je vždy ten Vožen goal, že dvoje v jednom. Vždy to stávate. A nikdy neviete, čo to je, až keď to rozbalíte. A niekedy sú tam troje v jednom. A niekedy 4 v jednom. A je to zabalené tak, že je tam napísané, toto je šľubovák a otvoríte to a sú to kladivo a kliešte. A stále niečo kúpite, ale nikdy to nie je to, čo ste chceli kúpiť. A ku čomu ste chceli prísť. Ja som veľmi vďačný Richardovi, lebo sa trafil na všetkých miestach. Som veľmi potešený. Chcem, aby sme sa teraz modlili na záver a ukončíme týmto zhromaždenie. Pane, my Ti ďakujeme za to, že pravda stojí zo známosti Božej. A všetko, čo sa stavia proti známosti Božej, Tvoje slovo kruší a ničí a drti, Pane. A je napísané, že Tvoje slovo je ako kladivo. A ústa aj najväčšieho náboženstva, Pane, neobstoja proti Tvojemu slovu. Pane, ja Ti ďakujem, že som slobodný od tohto. Ďakujem Ti, Pane, že som slobodný od tejto tmy. Aj keby som zostal sám na svete, Pane, slobodný. Nechcem sa tam nikdy vrátiť. Nechcem, Pane, nikdy tam pozerať. Nechcem, Pane, nikdy veriť na tie lákadla, na ten lesk, na to množstvo zlata a perliel a drahého oblečenia. Pane, nechcem vidieť tú slávu, nechcem mať pre ňu oči, pre tú slávu ľudí. Pane, chcem mať slávu, mať oči len pre Tvoju slávu, oči len pre Tvojho Syna. Chcem patriť len Tebe. Prosím ťa, posväť tento spor. Posväť ľudí, ktorí sú tu dnes večer. Ďakujem Ti za Richarda a za Dicka, za ich službu nám. Oče, prosím ťa, zlom naše srdce pre katolíkov. Zlom pre tento štát, pre túto krajinu. Pane, chceme ich milovať. Chceme ich milovať. Nič iné nechceme mať vo svojom srdci. Ty si nás miloval.